Odskávam. Imre Kutňa volá. Ja vás vypočujem, mi sa páči. Prosím, obecný úrad. Dobrý deň, želám. Áno, Ja som vás chcel poprosiť, keby ste sa mohli zapísať do poradovníka. Ja teda zajtra to berem. ale neviem čo. Všetko máme už nabalené, nachystané, tak neviem, či som prvý v poradí, ako zobral by som to. Viete čo, ale ja neviem komu, na čo, neviem vám povedať. No, ja si chcem rezervovať obecné ohnisko, čo máte. Obecné ohnisko? Čo je za obcov, ako jak sa ide potom k lesu. No, ale my to takto o tom vôbec nič neviem. Ja som už volal aj na katastre do Sinice, povedali, že oni s tým nič nemajú, že to si mám u vás rezervovať klasicky, akože potom sa platí aj ako ohniskový poplatok. No áno, ale my také nič nemáme. Lebo volal som ako Bakyšovce a tamto už je na 2 týždne ako vychytané termíny a Trebatice si ako zarezervoval už Šaňo Kandel, spolužiak, no a ja som jednoducho si chcel akože u vás zobrať to ohnisko. To u nás není, to si tam možno niekto nejaké decka urobil, ale u nás nič také neexistuje. No dobre, ale ja by som chcel mať proste istú rezervačku normálne na zajtra, ako odvolíme, pôjdeme potom si opekať s rodinou. Ale u nás sa to nedá. Čiže kto skôr príde, tento má, tak to je funguje. Ale u nás není nič takového. Tak ale jak ja potom mám isté, že to budem mať voľné? Ale ešte raz mi vysvetlíte, kde ste to videli? Normálne za obcov, jak sa už potom ide tam ďalej. No, Smer, Šaštín, Veli, Letničie, tady je kopu vývodov. Tam je ten Unínsky potok, tak tam je potom taká hustina dole. A tam som to myslel, tam som to videl ako. Unínsky potok, my tam nemáme žiadne ohnisko. Tak možno je to len nejaké demo ohnisko, že skúšali, že či tam ohnivosť bude dobrá, veternosť nebude nejak narúšať potom tie kúdele dymu a podobne. Možno si to nejaké tam decka, lebo tam tí ľudia, čo bývajú, skúšali. A u vás v obci není zákaz vlastne pri ohnisku si hrať s gitarou? No u nás v obci není zákaz. Má byť pekné počasie, hovorím si, no tak zoberiem to až do nedele, budeme stanovať. Dokonca. No dobre, tak ja by som to teda zobral, ja tam teda dojdem, mám to isté. Nemáte to isté nic. A hlavne vy sa na mňa nehnevajte, lebo vám volal Imre Kutňa z Rádia Express. No ďakujeme, ale fakt neviem o tom, že by sme tam niečo mali. Všetko dobré aj vám. Dopo. Dovi. Do počutia. Imre Kutňa. Každý deň 14:45. Iba na Expresse. Dopo.